predzahradka, na ktorej aktuálne pracujeme, je veľká a slnečná. Veríme však tomu, že mnohí z vás majú presne opačné podmienky a tak je tu možno aj pre vás taká drobná inšpirácia. Do predzahradky, ktorá je väčšinu dňa v tieni alebo takom tom zelenom putujúcom tieni a naozaj rozlohou nejako nevyniká. Peknú kombináciu môžete urobiť pomocou druhov, samozrejme veľa ich môžete použiť, ale takú tú nižšiu etáž môžete spraviť napríklad z heucher, rôzne sfarbených. Tie listy môžu byť takto bordové, hnedasté, červené alebo také svetlo, myslím, zelené. Všetky potrebujú taký ten zelený putujúci tieň, nemajú rady, keď ich peče celý deň slniečko. Podobne na tom aj dicentra, srdcovka a túto najnižšiu etáž môžete pokojne doplniť o azálku. Vyššia etáž môže byť napríklad z hortenzí, ktoré takisto, hoci sú mnohé druhy vyšľachtené aj na slniečko, ale iné slniečko v Veľkej Británii, iné u nás, kde máme kontinentálnu klímu, skutočne ocenia taký ten zelený putujúci tieň. Majú totiž široké sitozelené listy a ak v lete na nich zapečie slnko, tak majú skutočne problém. Pekným spadným komentárom naozaj môže byť aj pieris, ktorý doplňa túto výsadbu v tieni, tieňomilnú výsadbu pri tejto hortenzii. Veľmi obľúbený tieň a musím povedať, že už je po odkvitnutí, ale znakom takej tej vitálnosti sú tie mladé prírastky zhruba 10 cm a svieža zelená farba vo forme mojho trička, takže naozaj je vitálny, ale my keď sme sadili, bol zhruba polovičný, za 4 roky narastol asi o pol metra, takže naozaj vytvára tu taký medzistupeň pred vrcholom v podstate celej kompozície. Belým smrekom, ktorý tu bol už v podstate nasadený pred našim príchodom, ale dá sa povedať, že sa mu v tomto stane ešte veľmi dobre darí. Môže také polotienisté, naozaj veľmi ho obľúbuje a musím povedať, že zo všetky strany pekne kompaktný, takže je to naozaj znakom, že na tomto mieste dokáže naozaj veľmi pekne prosperovať. A pre pohľad od stoiska na auto, prestrešené stoisko, odkiaľ sme vlastne začali túto prehliadku. Je to v podstate najvyšší bod celej kompozície, to je taký gradient a pekne naozaj vyzerá ten záhon v podstate v každom období.